Ružovému setu od Purity Vision sa hovorí, že je to omladzujúci liftingový rituál. Čím ďalej viac si tieto ružové produkty užívam. Ako prvé použijem čistiaci ružový olej. Chvíľku sme sa zoznamovali, ale už je v mojej kúpeľni stálicou. Teplým uteráčikom, ktorý je súčasťou setu, si zotriem nečistoty dolu. Tento rituál som obohatila o levandulový čistiaci gel pre intenzívnejší pocit čistoty. Ak chcete, urobte to tak aj vy. Ružové pleťové tonikum s obsahom C a hyaluronky prestriekam cez pleť a pripravím ju na použitie ružového omladzujúceho séra s kolagénom. Pleť je pocitovo napapaná a veľmi spokojná. Táto viskozitá textúra pleti veľmi prospieva. Pleť prestriekam ružovou vodou, ktorá je skvelým podkladom pre použitie olejov. No a na záver do pleti masírujem ružový pleťový olej s opunciom a koenzymom. Moja pleť je síce zmiešaná, ale už aj zrelšia. A tak si všetky tieto ružové veci nádherne vezme. Nájdete ju na e-shope Purity Vision a v drogériách. Kto už máte skúsenosť s ružovým omladzujúcim rituálom, dajte mi vedieť do komentov a nezabudnite dať aj to srdiečko.